Rozmýšľam, no nič, poďme každopádne splniť toto. Lígy minimálne 7, aha, max súhra. Max súhra. OK, dobre, tak to postavíme nejaký sklad na toto, hej. OK, OK, som sa zlákol, že 7 lík, ty vole, čo idem stavať? Hybrid národnosti SBC? <laughs> Vieš? Som sa tam aj zlákol, že idem stavať hybrid národnosti, ty kokos, SBCčku. <laughs> A nehrať objektív. Dobre, čiže 7 lík potrebujem.